Maďarský premiér Viktor Orbán sa opäť pustil do Európskej únie. Na protestoch poľnohospodárov vyhlásil, že Európska únia ignoruje hlas ľudu a čelí tak demokratickému deficitu. Podľa neho je to dôvod, prečo Európska únia nedokáže riešiť problémy ako sú migrácia, vojna na Ukrajine a rastúce ceny energií. Chybou Európskej únie je, že hlas ľudu nie je braný vážne, povedal Orbán. Neberú ho vážne aj predstavitelia. To je problém číslo 1. Orbán vyzval na zmenu vedenia EÚ a na voľbu nových lídrov, ktorí budú skutočne zastupovať ľud. Jedinou cestou von z problémov je podľa neho nový Európsky parlament. Voľby do Európskeho parlamentu sa konajú v júni 2024. Orbán vyzýva voličov, aby v nich zahlasovali za zmenu a nových lídrov. Európska únia sa v súčasnosti s Maďarskom sporí o dodržiavanie princípov právneho štátu. EÚ hrozí Maďarsku zmrazením financií z eurofondov a v krajnom prípade aj sankciami. Orbán tieto kroky Európskej únie označil za euroteror a za potláčanie práv krajín, ktoré platia euroinštitúcie zo svojich daní. Orbánove vyjadrenia vyvolali reakcie v Bruseli aj v iných členských štátoch. Predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová vyhlásila, že Európska únia je spoločenstvo hodnôt a že rešpekt k právnemu štátu nie je možnosťou, ale podmienkou. Nemecká ministerka zahraničných vecí Annalena Baerbocková uviedla, že Maďarsko sa pod vedením Viktora Orbána stáva čoraz autoritatívnejšou krajinou. Kritika Viktora Orbána voči Európskej únii opäť vyostrila napätie medzi Maďarskom a Bruselom. Otázkou ostáva, do akej miery jeho rétorika ovplyvní výsledky volieb do Európskeho parlamentu v roku 2024 a aký bude mať dopad na budúcnosť EÚ.